Triedma A. Trieda plná puberťákov, ktorých trápia prvé lásky, prvé pupáky na tvári, hádky s rodičmi. Je tu však jedna výnimka Miško. Miško je bifloško triedy a puberťákom to lezie na nervy. Bože, ho tak nemám rád. Tak si z neho spravím srandu. Viem presne, na čo myslíš. Samo a Ivan sú grázli triedy, ktorí nenávidia Miška. Tak sa teda rozhodli, že si spravia falošný účet na Facebooku, cez ktorý budú Miška šikanovať. Jedno po obede po škole zašli títo dva grázli do prázdnej učebne, kde tento falošný profil s menom jedného osmaka, ktorého sa každý bál, vytvorili a začali Miška v jeho mene šikanovať. Konečne sám doma, ide sa na Facebook. Konečne. Som sa tak dlho tešil na túto chvíľu. Co si ma pridal na Facebook? O tejto udalosti sa zmenil Miškový život. Prestal chodiť na hodiny a začal chodiť plakávať na vecka. No však toto všetko sa jedného dňa skončilo. To je on! Miško netušil, že ten, kto ho šikanoval, nebol Fero a Ferovi to bolo všetko jedno. Tenkrát sa Miško tak zlakol, že zutekal do najbližšej triedy. On ti šiel po bose. Musím utiec! V tom istom čase išli za nie Samo a Ivan triednu knihu do 8A. Čo sa stalo? On! Fero, k tabuli! Tu mám právo sedieť! Fero! Čo budeme robiť? Utečieme! Nie, radšej sa priznáme. Musíme sa na niečím priznať. Nenávidíme Miša. Ty ho nenávidíš. Vytvorili sme fake profil. Nie, ty si ho vytvoril. A s tým sme robili zlo Mišovi. Ty si ho robil zle. To už nie je problém. Takže vy ste ma šikanovali. Odpúšťam to. Poďme. Poď. Ak vás môžem poprosiť o pár slov, stretli sme sa s prípadom kyberšikany. Kyberšikana